Príjemný dobrý večer prajem, vážení prítomní, dámy a páni, priatelia. Vítam vás na dnešnej debate, ktorá je súčasťou širšieho programu kultúrneho protestu Dosť bolo ticha. Dnes budeme opäť trošku z iného uhla už po tretí raz diskutovať na tému 14. marca. Téma je 14. marec dnes medzi vlastenectvom a nacionalizmom s otáznikom. Ja by som teraz predstavila hostí, ktorých som si na tú debatu pozvala. Sú to Andrej Findor, začnem takto zľava, Andrej Findor, politológ a vysokoškolský pedagóg, diplomant na politológii Univerzity Komenského Milan Sekej, Dušan Jaura, teológ a pedagóg, a Vladimír Krivý, sociológ. Ja si sadnem. Títo páni som si naschvál namiešala takýto koktajl pánsky tento rok. Sa každý svojím spôsobom zo svojho uhlu pohľadu, svojho odboru, svojej profesie venujú problematike, ktorá by mohla byť takou základnou platformou našej dnešnej debaty. Andrej Findor sa venuje problematike identity, nacionalizmu, historických reprezentácií. Milan Sekej píše diplomovú prácu Niektoré historické podoby extrémizmu v prízme vzostupu extrémnej pravice v regióne Strednej Európy v 21. storočí. Preložím alebo zjednodušene vysvetlím, snaží sa porovnávať extrémizmus 20. 30. rokov v Nemecku so súčasnosťou v Maďarsku, na Slovensku a v Čechách. Dušan Jaura je vyštudovaný teológ a religionista a dnes je pedagógom na bilingválnom gymnáziu C.S. Lewisa v Petržalke a poznám ho už niekoľko rokov aj ako človeka, ktorého zaujíma dianie v spoločnosti a mala som možnosť nedávno byť v jeho škole a je to naozaj zvláštny priestor v zmysle pozitívnom, veľmi inšpirujúci. Vedú mladých ľudí k tomu, aby samostatne rozmýšľali, dávajú im veľmi veľa impulzov na premýšľanie, kritické myslenie. Tak sa mi to veľmi páčilo a som teda zvedavá, že čo pedagóg z takejto školy nám bude vedieť povedať. A pán Vladimír Krivý je sociológom a venuje sa problematike voličského správania na Slovensku, hodnotovým orientáciám a regiónom Slovenska. A z takých posledných publikácií sa venoval napríklad spoločne s mojou kolegyňou Olinkou Danglovou problematike kolektívnych identít, ale určite aj ďalším veciam. Ja by som teda začala takou prvou otázkou. Dnes je 14. marec a víkend pred týmto dňom zažilo Slovensko opäť spomienkové slávnosti, pochody, podujatia, ktoré sa vracali k tomuto dátumu a k udalosti, ktorá sa stala v roku 1939, k vyhláseniu slovenského štátu. A ja by som sa teda spýtala mojich spolubesedníkov, ako vnímali to, čo sa dialo, to, čo sa písalo k týmto udalostiam, ale aj k tomuto dátumu. Tak kto začne? Pán Krivý. Prajem dobrý deň. Skúsim odpovedať na túto otázku stručne. Tento dátum beriem ako
deň, ktorý svojou symbolikou patrí k tým smutnejším alebo horším. Takých dní je v roku viac. Sú samozrejme aj iné, radosnejšie. Zaujímam sa vždy o reakcie verejnosti alebo dôležitých skupín organizovaných či neorganizovaných a je to, tak môžem povedať, príležitosťou na to, aby si človek overoval nejaké hypotézy, tvrdenia, ktoré predčasom vyslovil, aby zahodil ako tie tvrdenia, ktoré sa ďalej nepotvrdzujú, aby ich teda nechal ako nejaké historické vysvetlenia. No a ja myslím, že na úvod. No ešte snad by som povedal, že vnútorne ma to natoľko neláme ako začiatkom 90. rokov, kedy po otvorení tej veľmi uzavretej spoločnosti sa človek stretal aj s vecami, ktoré neočakával, ale stačilo niekoľko rokov, aby sa s tým človek nejakým spôsobom vnútorne vyrovnal. Tým vnútorným vyrovnaním nemám na mysli súhlas alebo potlesk veciam, ktoré sú teda boli alebo sú špinavé, ale jednoducho to, čo sa každoročne opakuje z časti ako rituály, z časti ako vyvolané reakcie, tak jednoducho nemá to už to pekelné alebo nebeské čaro okúzlenia, ako vtedy, keď je to prvýkrát. Mne sa zdá, že tie udalosti okolo 14. marca sú posledné roky skoro až také stereotypné. Proste nejaká skupina ľudí pochoduje na uliciach, zase iná skupina občanov sa stretáva v Artvore a takých podobných budovách a s podobnou mentálnou nejakou výbavou. A zase nejaká iná skupina v kostoloch proste tiež svoje k tomu povie. Teraz nedávno sme si prečítali taký zaujímavý pastierský list na margo blahoslavenia biskupa Vojtašáka. Ja si myslím, že takto zhruba, ak teda nerodí ku koncu sveta v roku 2012, tak to nejako ten 14. marec predpokladám, že budeme si pripomínať aj nasledujúce ďalšie roky. A to preto, lebo podľa mňa to je o dvoch základných typoch strachu. Jeden typ strachu, ktorý možno, že máme spoločný, väčšina z nás, čo tu dnes sedíme a stojíme, a to je taký klaustrofóbny strach, strach z uzatvoreného priestoru, strach z toho, že by sme mali prežiť život v nejakej skrini, kde sa možno, že ešte dokonca rozkladá nejaký neboštík. A potom je strach ľudí z otvoreného priestoru. A to sú ľudia, ktorí zase tie skrine vyhľadávajú. A myslím si, že tí ľudia budú medzi nami. Proste je to tu. Takže tie strachy tu budú aj 14. marec 2012. Ja teraz preskočím. Ja to vnímam tiež tak podobne ako pán Jaura predo mnou. 14. marec je vždy taká dobrá pripomienka takých tých rôznych paradoxov, či už histórie alebo toho, čo žijeme v súčasnosti. Na jednej strane som strašne rád, že tí ľudia využívajú, a vlastne aj tí ľudia, ktorí idú či už na demonstrácie alebo proti demonstrácie, na to, aby nejakým aktívnym občianským spôsobom trávili svoj voľný čas. A ja si myslím, že možno mnohí z nich si neuvedomujú, že vlastne ten štát, ktorý oni oslavujú a ktorého predstaviteľov vzývajú, vlastne do veľkej miery zakazoval to právo slobodného zhromažďovania sa. Vlastne môžu sa oni vlastne spolu stretnúť a pomaly kričať. A to je vlastne ďalšia vec, ktorá sa mi páčila, keď sa nedostanem kričať pomaly, čo chcú. A vlastne nikto im vlastne nič nemôže, pokiaľ to riadne nahlásia. A tá druhá vec, ku ktorej som sa chcel vrátiť, je, že svojím spôsobom mám vždy do 18. marca pocit, že kultivuje určitým takým spôsobom tak politicky korektne nejaký taký ten slovník, vyjadrovanie sa extrémnej pravice, lebo tí ľudia si z roka na rok dávajú väčší a väčší pozor na to, čo a akým spôsobom rozprávajú, a mám pocit, že to je trošku aj také skultúrňovanie vlastne ako toho, ako sa tu, neviem, vedie možno politická debata, aj keď možno v tomto prípade z takého extrémneho gáte.
No, ja som tu rozmýšľal, akým spôsobom by som do diskusie vstúpil takou úvodovkou inšpiráciou. Ako inšpirácia mi slúžil vlastne sobotnejší prejav, ktorý odznel na Hoďovom námestí. A prednesol ho teda líder našej slovenskej pravice, alebo národnej pravice, ak chcete, Marian Kotleba, ktorom sa odvolával na isté výroky niekdejšieho ministra vnútra, pána Lipšica, a slobody slova. A vlastne verejne ho vyzval k tomu, aby predložil do Národnej rady návrh nového trestného zákona. A konkrétne mu išlo o to, verejne ho vyzval k tomu, aby vlastne vypustil z tohto trestného zákona paragraf 424a. Ja si trošku pomôžem, pretože neviem to nastaviť, ale paragraf 424a je nazvaný podnecovanie, halbenie a vyhrážanie osobám pre ich príslušnosť k niektorej rase, národu, národnosti, farbe pleti, etnickej skupine alebo pôvodu rodu. A v súčasnosti je tento paragraf trestného zákona vlastne sankcionovaný podnetím slobody od 1 do 3 rokov, v osobitom prípade až do 5 rokov. A vlastne na tomto takom prípade som chcel demonstrovať aspoň z môjho hľadiska istú odvratenú stranu každoročnej manifestácie slovenského radikalizmu, ktorý je naladený aj na teda pôvodovka vlastenectvo alebo nacionalizmus. A to je aj to, čo je vlastne historicky späté so vznikom slovenského štátu a s existenciou. A to je útok na menšiny, útok na nepriateľov. Je to istý taký špecifický vlastne typ nacionalizmu, ktorý sa snaží istým spôsobom o exkluzu, teda o vlastne vyradenie istej časti obyvateľstva z národa alebo zo štátu. Vlastne už aj historicky, čo sa týka vzniku slovenského štátu a krátko aj obdobia, ktoré nasledovalo, tak je príkladom toho, akým spôsobom sa dá na vlastne politických alebo iných nepriateľov zvaliť vlastne zodpovednosť za vlastné chyby. Ďakujem. Ďakujem. Dušan Javra načal tému kostlivcov alebo aj istých konkrétnych ľudí, ktorí súvisia s tým uzavretím skrini. A to je ďalšia vlastne vec, na ktorú by som sa chcela spýtať. Teraz v poslednej dobe v médiách sa rieši problém busty Ferdinanda Ďurčanského v Rajci. A zároveň, možno nie úplne tak vo všetkých médiách, zase otázka blahorečenia biskupa Jana Vojtašáka. Čiže už to nie je, ako keby sa posunul tá optika alebo ten fokus na konkrétnych ľudí, ktorých vyťahujeme z minulosti našich národných dejín a nejakým spôsobom im prisudzujeme istú hodnotu. V prípade Ďurčanského mne ako etnologičke to signalizuje na jednej strane záujem o lokálne dejiny, ale je to rodák z Rajca, ktorému vzdať úctu, ale na druhej strane je to pre mňa signál, že stále sa opakuje ten istý manipulatívny prístup k interpretácii histórii nie tak dávnej a to, že sa vlastne tej postave, to odobrenie, aby dostala ten verejný priestor pod svoju gestiu, tak sa vlastne vyťahujú len isté informácie a tie sa predkladajú ako legitímne. Súvisí to ešte stále s tým, že sa stále, už je taká okrídlená tá veta, sa konštatuje, že naša spoločnosť trpí na historické bezvedomie. Čo si o tom myslíte, Andrej? Tak ale opačný pol je zase takzvané to ako ochorenie dejinami alebo byť chorý dejinami, čo myslím Lubomír Lipták ako z obľubou ako by som to nazval meral nejaké takéto vedomie historické alebo jeho mieru na Slovensku a k tejto otázke taký ten selektívny prístup k dejinami. Ja si myslím, že v tomto nie sme absolútne výnimoční.
najnovší príklad, čo som postrehol, je v súčasnej Veľkej Británii, kedy veľmi známy historik a popularizátor historiografie Simon Chama, ktorého knihy sa predávajú aj v Artfore, francúzskej revolúcie a tak ďalej, bol vymenovaný ako vlastne nejaký štátny tajomník ministerstva školstva, ktorý má na starosti nastolenie novej dejepisnej politiky v anglických školách, politiky, ktorá by nejakým spôsobom oslavovala a obhajovala britskú identitu. Mm-hmm. A voči tomuto, už sa, ja neviem, ja minimálne to viem z časopisov ako London Review of Books a tak, sa voči tomu ozývajú samotní britskí historici, ktorí vlastne tvrdia, že takýmto spôsobom učiť dejiny, to je niečo prekonané, že také niečo tu už bolo, že oni mali vlastne učebnice aj tie didaktické postupy učenia dejepisu, ktoré práve neboli postavené na tom, že treba niečo neustále oslavovať. A keď niečo oslavujeme, tak nevyhnutne teda vyberať iba tie zaujímavé, dobré, príjemné, pekné veci, ale naopak ako proste robiť skôr možno iba pár tém, ale naozaj prierezovo a naozaj si povedať teda, že pri všetkom máme aj tie pekné, ale bohužiaľ aj tie ako škaredé, nepríjemné veci, ktoré ako, o ktorých sa o to ťažšie učí. Ja som tam som nadviazal na tie dva strachy, ktoré som v úvode otvoril, že sa mi pred rokmi dostala do ruky celkom zaujímavá kniha od Benjamina Barbera, sa volá Jihad vs. Macworld. A on vlastne hovorí, tam vlastne hovorí o tých dvoch typoch strachov. Hovorí, že sú to dva typy nejakého nastavenia, ktoré sa vzájomne podmieňujú a posilňujú. A on hovorí, že vlastne tá mentalita džihádu, kmeňová mentalita, hľadanie zvrchovanosti, všetko to, čo aj na Slovensku poznáme, cudzie nechceme a svoje si nedáme. On hovorí, že to je typ úzkosti, ktorý vychádza z globalizovaného sveta. Že jednoducho ľudia strácajú svoje korene nejakým spôsobom, cítia sa tým byť ohrození a tak hľadajú korene. A keď majú dojem, že tie korene sú nejaké neisté, vratké, prípadne plitké, tak sa ich snažia prehlbiť, niekedy dokonca aj umelo prehlbiť, pretože väčšinovo platí, že pre drvivú väčšinu ľudí viera je dôležitejšia ako pravda. Kolega Andrej Findor povedal, že nie sme v tomto iní ako iné národy. Ja by som s tým predsa len trošku chcel polemizovať na základe niektorých výskumov. Myslím, že sa ukazuje ako prvá taká vec, že pre množstvo ľudí história začína ich narodením. To znamená, veľmi málo vedia a veľmi málo majú vykryštalizované názory na tie historické obdobia udalostí, ktoré sa stali predtým. To je taká prvá poznámka. A druhá, ktorá pochádza z začiatku 90. rokov, z takých porovnávacích výskumov na Slovensku a v Českej republike, tak tam sa ukazuje, alebo ukázal jeden zaujímavý rozdiel. Tie otázky znieli vtedy, na ktoré historické postavy ste hrdí, na ktoré sa hanbíte, za ktoré obdobia historické sa hanbíte. A ten základný a zaujímavý rozdiel medzi českou a slovenskou verejnosťou spočíval v tom, že na Slovensku bol výrazne vyšší, ak mohol by som to aj číslami hovoriť, ale to by v tejto situácii nebolo dobré. Ten základný rozdiel spočíval v tom, že na Slovensku v porovnaní s Českou republikou bol vyšší podiel ľudí, ktorí odpovedali buď neviem, alebo takí, ktorí odpovedali, že nepoznám žiadnu postavu alebo v našej histórii nie je žiadna postava, za ktorú by som sa hanbil. Nebolo žiadne obdobie také, za ktoré by som sa hanbil. Ale na druhej strane aj nie je tu taká postava, ktorá by bola pozitívna. Ja som chcel ešte krátko doplniť, pokiaľ sa rozprávame o Ferdinandovi Divočáskom a snahách postaviť vlastne tá socha už je postavená, odhaliť ju na námestí Slovenského národného postavenia v Rajci. Ja by som tento akt, alebo ako to nazvať, zaradil do radu ďalších aktov, ktorých sme boli svedkami vlastne v poslednom období.
A čo sa týka aj najvyššej politiky, a dobre si pamätáme zákon o Hlinkovi, takisto tieto rošady, ktoré sa diali okolo Svetopulka, spomenujem napríklad knižku pána Ďuricu z roku 2006, kde vlastne na konci istým spôsobom obhajoval blahorečenie Jozefa Tisu, takisto o istom znaku historického nevedomia. Možno hovoriť aj v prípade vlastne politickej strany Ľudová strana Naše Slovensko, ktorej prívrženci sa vlastne stretli túto sobotu. Tak spomeniem na prípad župných volieb v roku 2009, kedy na župana kandidoval predseda tejto strany pán Kotleba a získal 14% hlasov, celkovo 4. miesto. To znamená, že asi 10% Slovákov sa k nemu prihlásilo. Je zrejme iba paradoxom to, že sa tak udialo v meste Banská Bystrica, ktorá bola ešte nedávno centrom vlastne Slovanského národného povstania. A vlastne, ako poslednú vec by som ešte dodal snáď, že ľudia v súčasnosti na tých 20 rokov slobody, by som povedal, že si ešte stále nezvykli na tú zodpovednosť, ktorá je na ich pleciach, a to je to, že by k histórii mali pristupovať oni sami a oni sami interpretovať. Teda ten prístup z minulosti, kedy boli 40 rokov zvyknutí na to, že je istá je ústredne alebo centrálne určená línia výkladu dejín, tak ešte stále sa nezmierili s tým, že vlastne oni sú tými, ktorí by vlastne svoje vlastné dejiny mali vnímať a interpretovať. Ale to narážate na tú okrídlenú vetu, čo bylo, že toto je vec historikov, tí by to mali vysvetliť. Ale historici nie sú na to, aby vysvetľovali, sú na to, aby bádali a skúmali a predkladali fakty. Ale mám niekedy dojem, aj čo sa týka tejto témy, že ešte stále je u nás množstvo ľudí, ktorí dávajú prednosť pred faktami, mýtom a legendám a príbehom počutým a prinesením si možno z rodiny, ale nie faktom, ktoré už dneska môžu nájsť v plejade knižiek, keby len trochu chceli. Milan Cekin mi napísal, sme spolu trošku komunikovali všetci, a mi napísal, že on v podstate, budem parafrázovať, je optimistický, lebo už tu nastupuje jeho generácia a už aj pred ním generácie, ktoré preto majú iné vzdelanie, iné možnosti, iný prístup k literatúre a tak ďalej. Tak ja by som sa opýtala stredoškolského pedagóga, že aká je teda dnešná mládež vo vzťahu k vlastným dejinám, moderným. Povedzme, nemusíme začať samou ríšou, ako začínajú, jak môj syn teraz začína dejepis, ale tými takými dejinami 20. storočia povedzme. Zaujímajú. Ja, ak dovolíš, ešte začnem o inom. Že mňa zaujalo to, čo hovoril pán Krivý o tej slovenskej špecifike tohto prístupu. Mne sa zdá, že na to nemám žiadne sociologické výskumy, ale zdá sa mi, že slovenský prípad je ešte špecifický v tom, že prezidentom Slovenského vojnového štátu bol katolícky kňaz. A to je určitý náboženský sentiment, ktorý, pravdu povedať, ja až tak silne nevnímam na svojej vlastnej koži, lebo nie som katolík, ale mám kamarátov, dobrých katolíkov, ktorí, oni hovoria, že to ani nemôžem pochopiť, ale že jednoducho pre nich je to niečo ako rodinná hanba, pre mnohých, ale cítia sa vždy nervózne, keď sa táto rodinná hanba pri takýchto výročiach vynáša von. Čiže sú ľudia, ktorí by radi túto rodinnú bolesť udržali sami vo svojej rodine, nechcú vynášať tieto rodinné veci von. A potom sú tí ľudia, ktorí chcú tie dejiny proste nejakým spôsobom pomeniť, aby tá hanba sa zmenila na oslavu. Neviem, či im to vyjde, predpokladám, že nie. No ale tá otázka toho, že ako naši študenti, možno, že to je sociologický fenomén, proste študenti, s ktorými sa ja stretávam na
by som dobrej škole, gymnáziu, bilingválnom, sú sebavedomí ľudia, ktorí proste hovoria veľmi dobre anglicky, pohybujú sa vo svete so vzkýčenou hlavou, čiže to hľadanie tých koreňov pre nich nie je až také urputné. Že proste oni majú nejaké korene, ale zároveň sa pohybujú celkom komfortne v takom tom európskom, dokonca celosvetovom priestore, takže tam nevidím ten problém. Samozrejme, z času na čas sa nájde niečo také, čo človeka prekvapí. Ja si pamätám asi spred 3 rokov na študenta, ktorý, to bol jediný, ktorý som dovtedy zažil aj potom, ktorý na hodine, americká lektorka dala zadanie, že prinesie svoju obľúbenú knihu a má 10-minútový referát, si doniesol knihu Mein Kampf. A mal 10-minútový referát, zo Žiliny pochádzal, dobrý katolík, povedal, že to bola najlepšia a najobľúbenejšia kniha jeho deda, takisto. Potom, keď sme pozreli do zošitov, tak zistili, že sú tam pomerne silné antisemitské heslá popísané, tak sme mu dali takú špeciálnu, špeciálne sme sa o ňom začali trošku starať. Pravidelne som sa s ním začal stretávať a zaujímavé pre mňa bolo, keď som sa opýtal, že aké sú jeho hodnoty, on povedal, že má 2 hodnoty. On povedal, že chce milovať Boha, chce milovať národ. A kritizoval našu spoločnosť, že je konzumná, bez ducha. Ten chlapec bol nadprimerne inteligentný, podľa mňa, v tej triede. A ja som povedal, že vieš čo, milovať Boha, milovať národ, to je dobrá vec, len si daj bacha na jednu vec, aby si nestratil to poradie. V tomto poradie je to v poriadku. Ak to dáš naopak, tak sa z toho môžu stať proste pekelné veci, ako sme boli toho svedkami v minulosti. Takže toto sú také ako keby drobnosti, ale hovorím, že študenti, s ktorými sa ja stretávam, toto nie je problém. Tak sa obrátim tuto doľava. Vysokoškolský pedagóg a vysokoškolský študent. Nech povie študent. Milan povie. No, označili ste ma za optimistu. Skôr by som to definoval nejak opatrnejšie, pretože to pod sebou skrýva jednak výzvu, jednak aj nebezpečenstvo. Použil by som taký príklad z toho, že ak sa pozriete na tých ľudí, ktorí sa v sobotu zhromaždili tuto nedaleko, tak by som odhadol, že ich vekový priemer je niečo medzi 25-30 rokov. Ak sa pozriete na súčasnú komunistickú stranu Slovenska, jej predseda, pán Hrdlička, má asi 32 rokov. Čiže spoliehať sa na to, že ten školský a vzdelávací systém z nás vychová občanov, ktorí sú kritickí svojich histórií alebo ju minimálne reflektujú, je podľa mňa dosť optimistické, pretože sú to všetko ľudia, ktorí prešli takým istým vzdelávacím procesom ako ja, napriek tomu z nich je niečo iné ako som ja. Minule sa mi to stalo na hodine pred týždňom, myslím, alebo pred dvoma. Na dejinách povojnovej Európy čítame Tonyho Judda, povojnová Európa kniha. A bola tam téma antisemitizmus v 50. rokoch v Sovietskom zväze, v iných tých satelitných štátoch komunistických. A nejakým spôsobom tá debata sa dostala k tzv. Rómskemu problému alebo tzv. Rómskej otázke. A dovtedy väčšina ľudí, ktorí veľmi kriticky hovorili o antisemitizme, veľmi kriticky hovorili o takomto takejto proste veľmi ako násilnej exkluzivistickej ideológii alebo proste aj praktikách, tak v súvislosti zrazu s tzv. Rómskym problémom začali hovoriť o tom, ako to je nefér, ako oni doplácajú. Nehovorím, že všetci, ale bolo ich markantne viac ako predtým, keď kritizovali ten antisemitizmus. A ja si proste myslím, že keď sa bavíme o tom, že nejaké dejiny, že tu proste my nejakým spôsobom si tu podsúvame a pestujeme nejakú takú exkluzivistickú podobu toho, že kto je Slovák a kto nie je už, kto sme, kto patrí k národu, aký národ treba milovať, to znamená ergo, čo na tom národe nechceme, teda čo vlastne nemáme milovať, tak možno si ani neuvedomujeme, ak vy hovoríte o tých sebavedomých mladých ľuďoch, ktorí aj ja mám plnú triedu, všetci vedia perfektne po anglicky, my máme, ako konkrétne teraz sme sa bavili po slovensky, ale veľa kurzov u nás na fakulte učíme po anglicky,
A napriek tomu, že môžem toto povedať o tých študentov a študentkách, tak na druhej strane proste mnohé ich názory, proste keď sa dojde k takejto téme, tak ja neviem, ako ja s nimi nesúhlasím, ale nemôžem povedať, že proste, že ja neviem, sú nesprávne alebo čo, alebo že nás vzdelávací systém zlyhal, lebo ja mám do veľkej miery pocit, že to sú do veľkej miery väčšinové názory na Slovensku a proste do veľkej miery ako to, čo proste sa nám veľmi ľahko kritizuje ako nejaké prejavy flagrantného fašizmu a tak ďalej, tak keď príde proste k tomu exkludovaniu, to znamená vyčleňovaniu ľudí na základe, ja neviem, toho, že ich považujeme za neprispôsobivých, príživníkov a ja neviem koho všetkého, tak vlastne tam už taký citlivý nie sme, lebo proste je to, ako by som to povedal, ďaleko bežnejšia súčasť našej každodennej reality. Takže možno aj takto by som to prepojil, keď už je aj tá téma, že medzi vlastenectvom a nacionalizmom, lebo ja si proste nemyslím, že aj tento vlastenectvo je niečo také proste veľmi oddeliteľné od toho nacionalizmu, lebo aj tam prichádza k tomu, že kto k nám patrí a kto nie. Ja by som chcel upozorniť na upozorniť, tak sa mi to javí, že nie je dobré ani podceňovať možnosti toho, čo zhruba nazývame školský systém, ani preceňovať. Ja by som to videl skôr, zaujímam sa skôr o podhubie, nejaké kultúrne, hĺbšie hodnotové podhubie a to, myslím, nesporne má historický charakter. To znamená, keď si pripomenieme, že počas prvej Československej republiky najpopulárnejšou stranou na Slovensku jednoznačne bola Hlinková slovenská ľudová strana, ktorá potom sa zvrhla až do toho, že sformovala štát vojnovej Slovenskej republiky. Keď vieme, že počas prvej Československej republiky na Slovensku platilo to, čo Ľubomír Lipták nazval troma piliermi, pri voľbách, to znamená najúspešnejšie boli tie strany, ktoré stáli buď na pilieri náboženskom, alebo na pilieri národnom, alebo na pilieri sociálnom. Tie strany, ktoré nestali ani na jednom z týchto pilierov, tak povediať, nemali šancu. A tie, ktoré stáli viac ako na jednom pilieri, tak tie mali najväčšiu šancu. To sa týkalo aj Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. Tá zmienka, ktorá tu bola spomenutá, mňa teda ako celkové ako kuriozita nadchýňa, totiž ten Mein Kampf, ktorý dotyčný mladý muž zdedil od svojho deda. Lebo ja som vždy dosiaľ hovoril, že viete, keď teraz vidím nejaké stopy regionálnej stopy po Hlinkovej slovenskej ľudovej strane. Skrátka, že sú tam nadpriemerne úspešné isté politické strany, ktoré samozrejme niektorá z nich sa nevolá už Hlinková slovenská ľudová strana. Takže v takýchto prípadoch sa musíme zamýšľať nad príčinami, nad vysvetlením, ako to vysvetliť vlastne takúto kultúrno-politickú kontinuitu. A vždy som dodával, že viete, ja si nemyslím, že starý ľudák leží na smrteľnej posteli a zvolá si k sebe všetky deti a vnúčatá a im hovorí, že ja som bol dobrý ľudák a vy musíte hlasovať pre tú a tú dnešnú stranu. Nechcem teraz inzerovať niektoré strany. Nikdy som si to takto ako nepredstavoval. Vidím, že v tých kurióznych prípadoch to funguje. Vždy som si skôr myslel, že ide o to, že regionálne existujú nejaké politické subkultúry, alebo teda kultúry na regionálnom základe, kde sa prejavujú isté špecifické hodnoty, isté predstavy, čo to je byť našim človekom. Viete, že to je dosť silné, keď sa povie, toto je náš človek, toho budeme voliť. Čo to je? Toto je náš človek. Čím? Čo musí človek urobiť? Ako musí hovoriť? Ako musí vyzerať? Čo musí urobiť? Aké argumenty zobrať do úz, aby sa stal tým našim človekom? Ako vyzerá líder, alebo ako vyzerá vodca? Ako vyzerá ten, ktorý sa dnes prenesenie či neprenesenie usiluje o alebo teda dvíha ruku a volá ďalších, aby teda išli
slúžiť za Boha a za národ. Takže som sa pridala k tej tvojej kurióznej spomienke na jedného žiaka. Ten bol vzdelaný. Ale ja mám niekedy dojem, že tak, ako som povedala, že proste ľudia, ktorí dnes oslavujú národ a ľudí, ktorí sú kritickí voči tomu režimu a upozorňujú, že to bola totalita, ktorá predchádzala komunistickej, a so všetkými tými fatálnymi dôsledkami pre všetkých obyvateľov tej krajiny, tak jednoducho tieto fakty ich nezaujímajú, tam sú úplne iné priority. A ja mám veľmi ešte stále silný zážitok z Nemecka z minulého roka v jesene, kde som mala možnosť byť na takom štvordňovom seminári. Venujem sa vzdelávaniu o holokauste pre učiteľov. Zobrala som jednu takú veľmi dobrú, vyškolenú už skupinu veľmi príjemných učiteľov do Nemecka, do Wannsee Conference House, kde mi predviedli, ako pracujú s učiteľmi, ako s profesiou, ktorá ďalej šíri nejakú vedomosť, ale aj ako s profesiou, ktorá bola tiež zneužitá počas nacizmu. A bolo to veľmi zaujímavé, ako krok za krokom v podstate išlo o to, nie povedať, to, títo Nemci boli zlí, toto bolo tak, ale jednoducho spolu odkliať tú otázku, čo sa stalo s ľuďmi v Nemecku, že sa podarilo režimu presadiť sa. A teda ide sa ďalej do minulosti a tak ďalej. Videla som výstavu Nemci a Hitler. Toto všetko je možné po 60 rokoch v bývalom NSR a NDR až od 90 rokov po veľmi cielenej práci. Že jednoducho jednotlivé profesie v Nemecku, keď študenti, ja neviem, architektúry, študenti vojenských škôl, študenti lekárskych fakult, chodia proste na takéto stretnutia, kde sa dozvedia, ako ľudia ich profesie pracovali a akým spôsobom existovali počas nacizmu. A to, keď som si ja predstavila, že toto by sa u nás mohlo udiať, no pre mňa to bolo ako science fiction. Že neviem, zdá sa mi, že to, že sa vlastne tak dlho spoločne, lebo toto, čo existuje, to nie je verejný diskurs o našich dejinách, to sú dva paralelné monológy, mám taký dojem. Pán Krivý povedal pred chvíľkou, že keď robili ten prieskum, tak Slováci nevideli ani ľudí, za ktorých by sa hanbili v minulosti, ani tých, ktorí by nejako zle oslovovali. Ja v tomto vidím určitú paralelu napríklad so stavom verejnej diskusie nielen spoločnosti na Slovensku, ale napríklad v katolíckej cirkvi. Ešte kedysi dávno, keď bol hovorcom Slovenskej biskupskej komisie konferencie pán Gavenda, tak raz sa ho novinári spýtali, že v čom vidí príčinu, že pápež Jan Pavol II tak často a rád chodí na Slovensko. On taký usmiatý povedal na kameru, že no, on si myslí, že preto, lebo katolický ľud na Slovensku nie je zaťažený polemikami. A teraz, ja si myslím, že naozaj má pravdu, že trafil klinček po hlavičke, katolický a povedal by som celkovo slovenský ľud nie je zaťažený polemikami. A keby som to mal zobrať z hľadiska takého nejakého psychosociálneho vývoja dieťaťa, tak možno, že ten stav toho diskurzu verejného, či už v katolíckej cirkvi alebo na Slovensku, pripomína v niečom dieťa predškolského veku, ktoré v zásade nepochybuje, aj keď neviem, no niektoré deti pochybujú aj v tom veku. Ale keď si zoberiete napríklad úroveň verejnej diskusie, ale napríklad aj diskusie v katolíckej cirkvi v Rakúsku, v Nemecku, to je úplne iné. To už je možno z hľadiska psychologického vývoja dieťaťa, to už je tínedžer, ktorý si dáva otázky, ktorý spochybňuje autority, pýta sa, diskutuje. Mne sa zdá, že na Slovensku toto sa zatiaľ nedeje. Začiatkom 90. rokov, mimochodom, v takých samizdatových katolických periodikách, niekto dal taký jeden katolický kňaz,
taký povedal by som podzemný, napísal takú štúdiu, že vplyv slovenskej katolíckej cirkvi na výrobe politika typu Vladimíra Mečiara. On hovorí, že to súvisí. Keď si potom zoberiete tú plejadu tých širokokrvých ďalších, ktorí následovali, ktorí majú okolo tých 40%, to o niečom hovorí. To o niečom hovorí. Proste ten verejný diskurs je s tým nejako prepojený. Andrej, prosím, povedať niečo? Nie, že stačilo by spomenúť, ale Chorvátsko, že potom by sme neboli takí výnimoční zase. Že stačilo by spomenúť Chorvátsko, kde myslím si, že je ten diskurs asi na takej úrovni, ako u nás. Že to je teda ďalší kamarát do partie. Dobre. Ja by som ešte chcela sa spýtať Milana, keďže sleduje súčasné dianie na Slovensku a porovnáva teda pravicový extrémizmus na Slovensku a porovnáva ho s okolitými krajinami, že či by si mohol povedať niečo o charakteristikách, či je to nejaký mainstreamový ten náš, alebo či je niečím výnimočný, alebo ako sa ti to zatiaľ javí v tom výskume. Ja som chcel len takú krátku poznámku ešte k tomu, čo tu odznelo. Mne to pripadá tak, táto každoročný záujem o slovenské dejiny a slovenský štát, ako keby vlastne z pohľadu médií a ich spôsobu, mohli by sme povedať, škandalizácie alebo aj senzácie chtivosti, boli skôr, vlastne skôr sa na obrazovkách objavovali príbeženci radikalizmu, nacionalizmu, fašizmu, čo chcete, ako jeho odporcovia. Čo sa týka tej otázky pravicov extrémizmu, radikalizmu v Strednej Európe na Slovensku, je možno vidieť isté rozdiely so západnou Európou, ktorá vlastne ekonomicky na tom trošku lepšie, čiže tam sa vlastne otázka akéhosi nepriateľa, vymedzovania akýchsi odporcov a vlastne stále točí okolo imigrantstva a antiimigračnej retoriky. Na Slovensku, v Strednej Európe je to trošku rozdiel, keďže nejaký zásadný prílev imigrantov nemáme a ani zrejme nemôžeme čakať, tak tento hnev, ktorý vlastne istá skupina ľudí u nás, ale aj v Maďarsku alebo v Česku vytvára, podľa mňa značne umelo, tak to smeruje hlavne na Rómov. Ak si pozrieme niektoré štatistiky, možno, že sociológovia by ma radi doplnili, tak Národné stredisko pre ľudské práva na Slovensku vlastne vydalo taký prieskum, podľa ktorého v roku 2006 vyšlo, že asi 60% Slovákov by nechcelo mať za suseda Róma. V roku 2008 to stúplo až na 80% a je to vlastne niekoľkonásobne väčšie percento ako v prípade povedzme moslimov alebo cudzincov. Je to asi niekde na úrovni narkomanov a podobných. Čo sa týka ale ešte situácie na Slovensku, v Strednej Európe, Slovensko považujem za taký trošku špecifický a neskorený prípad, ak si zoberieme vývoj v Maďarsku, kde v priebehu posledných rokov došlo k vraždám vlastne niekoľkých Rómov, takisto v Česku, kde je známy vlastne podplačský útok na jednu rodinu. A tak Slovensko zatiaľ by som asi tak rámcoval do tej, ale to je v tej situácii, že krajne pravicová scéna zatiaľ iba zbiera hlasy. Jedným z najväčších úspechov sú samozrejme parlamentné voľby v roku 2010, kde sa vlastne 35 000 ľudí voličov prihlásilo k strane, ktorá rómsku menšinu pomenula ako termínmi asociálne cigánsky paraziti, cigánsky teror, cigánska hrozba a tak ďalej. A vlastne aj tie štatistiky toho, že či by vlastne Slováci chceli zaseda Róma, svedčia o jednom fenoméne a to je vlastne romofóbia, ktorá je vlastná krajinám Strednej Európy a ktorá je, ja si dovolím tvrdiť, že veľmi veľkým nebezpečenstvom smerom do budúcnosti. Chcel by som pripomenúť ešte niektoré veci.
alebo teda uviesť. Čo sa týka nejakých postojov slovenskej spoločnosti k rôznym veciam, niekedy sa hovorí o tom, že Slovenská vojnová republika polarizuje slovenskú spoločnosť ako historická skutočnosť, ako historická udalosť. A ja by som povedal, že ako nepolarizuje a nemôže polarizovať, že takmer nič nemôže slovenskú spoločnosť polarizovať s výnimkou Vladimíra Mečiara, a to z toho dôvodu, teda svojho času samozrejme, a to z toho dôvodu, že takmer pri každej otázke najväčšia časť slovenskej verejnosti reaguje takým spôsobom, že vlastne nemá názor, respektíve má taký nejaký slabý názor, ktorý môže byť aj s nejakým súhlas, pomiešaný aj nejaký súhlas, aj nejaký nesúhlas. Čiže typické je to aj vo vzťahu vlastne k Slovenskej vojnovej republike, že jedna najmenšia časť, najmenšia menšina vysoko vyzdvihuje, má to hlboko vrité do pamäti a skláňa hlavu pred veľkou pamiatkou Slovenskej vojnovej republiky. Potom je tu iná, neveľká časť, ale nejak by som povedal dvoj- až trojnásobná časť odporcov, kritikov, tí, ktorí odmietajú samozrejme nie existenciu historickej skutočnosti, ale odmietajú túto skúsenosť brať ako nejakú tradíciu či ako určitý vzor. A potom je tu tá najväčšia časť ľudia, ktorí nemajú na to názor alebo majú ho veľmi slabý. Na druhej strane chcel by som ďalšou takou špecifičnosťou slovenskej spoločnosti, ale zasa si nepredstavujem, že nikde inde také obdobné čosi nie je, je úžasná kombinácia toho, že je dosť ľudí, ktorí vyzdvihujú na jednej strane vojnovú Slovenskú republiku a na druhej strane Slovenské národné povstanie. Tých druhých, alebo tých, ktorí sa prikláňajú k Slovenskému národnému povstaniu ako v nejakej pozitívnej historickej tradícii, je citeľne niekoľkonásobne viac, ale z istého hľadiska do istej miery pochopiteľné a do istej miery kuriózne je práve to kombinovanie jedného aj druhého. Pokiaľ by sme brali ako kritérium nebezpečenstva takú kombináciu ľudí, ktorí s láskou spomínajú na režim Slovenskej vojnovej republiky a zároveň tvrdo odmietajú Slovenské národné povstanie, tak je to číslo, ktoré štatisticky je, teda pri veľkých číslach je to ako marginálne, sú to nejaké 3-4%, ale keď to človek premietne na ako celú dospelú populáciu, plus teda samozrejme aj ešte nie dospelú, ale ako mladých zvyčajne mužov, chlapcov, ktorí ešte medzi dospelých nepatria, ale po ulici už teda v Martenskách dokážu chodiť, tak tie čísla sú, dávajú potom inú predstavu. Ďalej, keď sme položili vo výskume otázku nejakých ako množstvo udalostí, ktoré sa historicky na Slovensku udiali, tak mne sa zdá ako veľmi dôležité to, keď sme sa pýtali, vyberte pozitívne udalosti a potom vyberte negatívne udalosti, že udalosťou číslo jedna najnegatívnejšou, tú, ktorú slovenská spoločnosť, slovenská verejnosť celkovo najväčšmi odmieta, tak to je práve to, čo sa udialo Židom počas teda vojnovej Slovenskej republiky. To je, povedal by som, z týchto hľadisk, keď tu dnes sedíme teda ako na výročie 14. marca 1939, tak to je ako nesporne pozitívne, pretože je to odmietnutie tohto strašného činu. Na druhej strane, je charakteristické, že aj v rámci slovenskej verejnosti nie je
nie je nejak vykryštalizovaná odpoveď, vysvetlenie, na koho padá tá vina. To len vo všeobecnosti sa vzťahuje vo vedomí väčšiny ľudí na obdobie Slovenskej republiky, ale nie je to identické s priznaním viny tomu režimu alebo jeho hlavného predstaviteľa či vedúcich predstaviteľov. O tom je už nejaký, tak povediac, hodnotový spor. Mne sa pri tom napadlo, že keď som pred 3 rokmi bol so skupinou učiteľov v Jeruzaleme v Yad Vashem, kde sme teda študovali to, ako učiť holokaust, o holokauste na školách, tak to, čo ma tam asi najviac zasiahlo zo všetkého, bol fenomén tzv. Bystanderov, teda tých ľudí, čo stoja opodiaľ. To je tá drvivá väčšina ľudí, ktorí priamo sa nepodielajú na šialených činoch, ale tým svojim mlčaním vlastne to schvaľujú alebo to podporujú. Čiže keby títo ľudia, a myslím si, že ten démon súhlasu týchto bystanderov, alebo to množstvo tých možno 90% obyvateľstva, ktorí nemajú vyhranený názor, ktorých by sme povedali na prvý pohľad, že to sú takí slušní, tichí ľudia, ktorí predsa nikoho do koncentrákov nezatvárali. Myslím si, že ten zápas je práve o túto skupinu, že a myslím si, že keď profesionáli, či už politicky alebo akýkoľvek, keď zasiahnu túto skupinu so svojím posolstvom a keď rozdúchajú alebo zatlačia na gombík nejakej úzkosti, ktorá v nás samozrejme všetkých kde si drieme, tak sa dá do pohybu tzv. Ten plazí mozog, hadí mozog, ktorý je spojený s inštinktom, s úzkosťou a tam intelekt je odpájaný a potom sú ľudia naozaj schopní podivuhodných vecí. Takže to bystanderstvo sa mi zdá, že to je taká národná naša výbava. Myslím, že nie sme špecificky, keď sa pozrieme na Európu. To teda nie. Ja by som asi teraz dala priestor vám, milí priatelia, ktorí prišli na našu debatu, aby ste mali možnosť sa spýtať túto mojich spolubesedníkov, debatérov, na to, čo vás zaujíma. Takže nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa vás udala taký nejaký fenomén, ktorý sa neopravuje len u extrémistov, alebo teda aj nacionalistov. Je to taký, mohli by sa nazvať paranoizmus, akým spôsobom sa teda aj vysvetliť, akým spôsobom si aj oni vysvetľujú svoje konanie. A to, že je niekto, nejaká skupina nepriateľov, ktorí sú proti nám. A tam sa napríklad zahrňuje aj takéto popieranie holokaustu. A že je tu určitá skupina ľudí, ktorí sú proti nám, ktorí prekrucujú dejiny a vlastne to všetko, čo sa učí na školách a všetko to, čo hovoria ostatní dejiny, je veľký blúd. Ja som sa s tým stretla už veľmi často, pretože sa chcela vám to chcela si pýtať. Nie som odborník na paranoju, ale mne sa zdá, že paranoja, ak sa to dá takto pracovne nazvať, hoci to nie je psychologicky celkom presné, myslím si, že vzniká na základe vzdialenosti. Že všade tam, kde sa vytvorí múr a kde sa nestretávame s tými ľuďmi, o ktorých máme vysnívané v hlave nejaké mentálne konštrukcie, tak tam je to silné. Takže známe, že napríklad najsilnejší anti-Maďari na Slovensku sú ľudia z prostredia Čapce, kde Maďari proste nežijú, neexistujú. Tí, ktorí s nimi reálne žijú, tak tieto možné úlety mentálne, jednoducho tam sa nedejú, pretože oni tých ľudí reálne stretávajú v obchodoch na uliciach a môžu si tie svoje konštrukcie zmerať tou realitou. Ale tí ľudia, ktorí sa dostávajú do izolácie, tak jednoducho tá myseľ začína pracovať potrhnutie od reality a to, čo podporuje paranoju, je jednoducho absencia dialogu. Jednoducho, že vytvoríme múr. My vytvoríme múr a potom rozmýšľame o tom, čo tam tí ľudia za tým múrom asi robia.
Ja k tomuto len rozmýšľam, nakoľko je to univerzálne alebo nie je. Myslím si, že to neplatí univerzálne, platí to pre mnohé prípady, nie pre všetky. A na margo toho dobrého príkladu, že najsilnejšie protimaďarské postoje sú na severe Slovenska, chcel by som to doplniť, že teda tam v tých regiónoch, kde sa veľmi zriedka stretnú, kde veľmi málo kedy môžu hovoriť s Maďarmi, je aj iný príklad. Protirómske postoje alebo postoje kritické, veľmi kritické k Rómom sú, nájdeme vlastne vo všetkých regiónoch a vo všetkých vrstvách slovenskej verejnosti, ale predsa len o niečo silnejšie sú práve tam, kde ten kontakt s Róm, väčšinového obyvateľstva s Rómami je práve, tak povediac, každodenný. Čiže tam toto vysvetlenie ako nefunguje. Ja som chcel krátko s tým vzdialenosťou. Čo sa týka už dnešnej doby, ja si myslím, že v prípade masových foriem komunikácie a hlavne distančných foriem komunikácie ako internet a Facebook sa mi zdá, že už pomaly každá skupina alebo každá skupina obyvateľstva je už tomu človeku, ktorý za tým počítačom sedí, vzdialená. Čiže by som to až tak nepripisoval vzdialenosti. A čo sa týka tej paranoje, tak ak ste mali na mysli aj niektoré také spifanecké teórie a podobne, tak to patrí medzi výbavu všetkých, nepoviem všetkých, ale väčšiny radikálov. To bolo zjavné už aj pred vznikom slovenského štátu. Je to istá skupina ľudí, je to vlastne minorita, na ktorú sa zvalujú politické neúspechy a zlyhania. V prípade slovenského štátu aj pred jeho vznikom to boli Židia, predtým ešte aj Česi. V súčasnosti sú to Rómovia, ďalej na západ od nás sú to prisťahovalci, môžu to byť sionisti, židovské médiá, liberáli alebo niečo podobné. A ešte posledná vec, ja som si to prečítal na jednom linku internetovom, na serveri DLSK. Názov toho článku bol vlastne, alebo týkal sa toho, že na 14. marec každoročne reagujú Židia, prekreslení Židia alebo židofili. Takže asi to. Znovu, ja by som to nejak tak trošku normalizoval, lebo tie termíny paranoja a tak. Ja si myslím, že je možno trochu problematické aj z takého sociologického hľadiska vnímať týchto ľudí ako nejaký taký špecifický typ, ako nejakú takú, ja neviem, radikálnu alebo autoritárskú, alebo neviem, akú osobnosť. A ja by som to skôr ako posunul úplne do takých iných termínov. Títo ľudia sú normálne súčasťou občianskej spoločnosti. Občianskej spoločnosti, ktorá nie je normatívne chápaná ako niečo dobre, ale je to proste chápané ako nie, proste nejaký priestor, v ktorom sa ľudia združujú, v ktorom ľudia proste robia veci, ktoré oni považujú za zmysluplné. Keď si zoberiete, títo ľudia vo voľnom čase spolu komunikujú, vzdelávajú sa, študujú dejiny, chodia na prechádzky v určitých obdobiach, posilujú, majú medzi sebou turnaje, komunikujú cez internet, dokonca, ja neviem, so svojimi nemeckými kolegami komunikujú v nemčine alebo v angličtine. To znamená, že títo ľudia sa ako osobnosti do veľkej miery ako sami rozvíjajú. Len proste rozvíjajú sa takým spôsobom, ktorý nám môže prísť ako veľmi taký divný, dokonca až nebezpečný, dokonca nepochopiteľný, hej. Ale ako tu si treba uvedomiť, že oni do veľkej miery nerobia nič iné, ako proste mnohí ľudia iní v ich veku, v ich situácii, povedal by som z ich proste prostredia, ktorí proste častokrát možno nemajú inú možnosť a častokrát možno práve cez takéto priateľstva, cez takéto malé organizácie tí ľudia získavajú nejaký koncept sebaúcty, že niekde patria, niekto ich rešpektuje. Ako je veľmi málo štúdií, ktoré sú urobené znútra, ako jednoznačne ako pochopiteľných dôvodov, ale pokiaľ sú, to sú buď ľudia, ktorí proste akoby zmenili názor, že boli, ja neviem, bývali neonáckovi alebo čo, a proste došlo im, že asi to nie je úplne v poriadku, a potom napísali o tejto skúsenosti knihu, alebo ľudia, ktorí naozaj akože až takým pokutným a dá sa povedať z etického hľadiska, toho vedeckej etiky, ako veľmi kritizovateľného, proste sa nejak ako boteli medzi tých ľudí a potom urobili výskum. Ale ako títo ľudia, ako keď píšu, proste, keď je naozaj taká nejaká sonda vnútra, tak sú to práve ako takéto veci, že oni do veľkej miery ponúkajú taký ten normálny alebo normalizovaný obraz ako týchto ľudí, že oni častokrát ako mnohí tí ľudia
ako... Že možno je to možno len otázka náhody, alebo toho, čo je im dostupné v tom regióne, proste, alebo neviem, v tom ich mieste bydliska, alebo cez tú sieť priateľov, ktorú majú, že sa dostanú práve k tomu, lebo oni by mohli kľudne skočiť možno ako akvaristi, filatelisti, rybári a ja neviem čo. Hej, možno ak by sme postavili viacero športovisk v každej obci a nedávali toľko peňazí na jednotlivé reprezentácie, ale myslím ako národné, hej, ale skôr akože umožňovali ľuďom, ja neviem, stretávať sa, tak možno by sme mali viacej streetballových tímov a menej neonacistických buniek, ja neviem. Proste to len takto nám to je ale pekná predstava. Áno, ja si myslím tiež, že, ale to asi väčšina z nás, že je normálne, že v občianskej spoločnosti sú aj takéto skupiny ľudí, ide ale o to, že ako tá spoločnosť, lebo vlastne kto ich koriguje. Tak zákony samozrejme, ale aj vlastne spoločenstvo okolité, nie? Ako reaguje. Verejná diskusia. Demonstrácia proti demonstrácia. No, ale však to je zase fajn, nie? Tak áno, lebo na to máš správu, hej? Milan? Dobre, tak nech sa páči ešte. Ja si myslím, pardon? Že ide o otázku totožnosti, to znamená istá otázka koreňov. V rámci mladej generácie je to, vidíme to u islamistov na západe, ľudia, ktorí sa dokonca narodili v Londýne, až urobia útoky na metro, hej, tam, tu, alebo zrazu slovenský nacionalisti. Otázka totožnosti je v rámci tohto, buď sa týka otázky náboženstva alebo histórie. A teraz poďme v rámci Slovenska, v rámci histórie, čo niekedy v rámci Farského štátu ide aj do toho. Začíname, dneska sa niekto začína s tým svetoplúkom, istí hovoria dokonca, že staroslovania, už to je zaujímavá záležitosť, hej, to už Česi by mohli mať problém v rámci tej Veľkej Moravy. Ale potom sme 1000 rokov sme trpeli pod Maďarmi, dobre. Potom vznikla nejaká Československá republika, kde keď neboli, budeme do dneska pod tými Maďarmi asi, a boli by sme radi, pretože my radi trpíme, bojujeme a tak ďalej. Potom sme trebali po tými Čečenmi, budeme si to vysvetľovať ďalej, tam cez linku a tak. Slovenský štát je veľmi zaujímavá jedna záležitosť, že napríklad taký Sídor, keď bola otázka, či má vzniknúť, teda viete, pred tým 14. marcom akurát, on sa zrazu zlákol, a to bol pritom veľký Lindovec. To je zaujímavá záležitosť. Potom to prijali tí ďalší chlapci. Tu si povedzme, a teraz sa vraceme k tomu, čo ide. Ide o celú tú veľkú metropoliu slovenského štátu, ktorý bol taký geniálny, bolo to druhé švajčiarstvo, a tak ale aj prečo to bolo druhé švajčiarstvo, páni v historici, a nebude, tu je ekonomická záležitosť, a tá, je tá medializácia, samozrejme, ktorá umožnila to, že bola to pár iných vecí, jeden z našej komunity kultúrneho Ludo Andrejov však, ktorý už ráno prišiel tým Steinerovicom opiety a zobral tie peniaze, lebo potrebovalo ďalej byť a to bol taký, a to bol taký realizátor, ne? A potom sa mu pomohlo. No, ale druhá vec bola tá, že Karváš, ktorý bol vychovaný, nie ten Karváš, ten dramatik, ale ten ekonom, ktorý pomohol Slovensku v tom, že napríklad my sme boli narazník, tzv. Narazníkový štát. To znamená, že v rámci ekonomiky sme kupovali napríklad švédsku oceľ, ktorú Nemecko nemohlo mať a s veľkým profitom sme to predávali tam, takže to boli tie veľké slovenské rezervy. Takže sme to... A to je, že kopatých dedov od slova, neviem koho, týchto našich súputníkov týma, vlastne mala sa dobre, alebo bolo konečne sa mali dobre, alebo boli čo boli tretí. No, takže... Prepačte. ...to tému by sme sa mali byť. Prepačte, unikla mi... To je naša história a to dnes kopali tí vlastní, tieto dokonca potom sú reštituenti. Myslíte, že by sme sa mali rozprávať o arizáciách? Nie.
Áno. No, áno. Súhlasím s vami, že by sme sa mali o našich moderných dejinách rozprávať. Práve sme... Hľadáme toto znovu. Ako to ľudí si to hľadáte tie dejiny. Ja keď som sa pýtal istého človeka, ktorý, ako to hovoril, tak smýšľa, že nás tu nie je, tak si zúčuje smýšľa, kde to bude mať niečo cez kuchyňu a cez kultúru. Kuchyňa, neviem, nie tie brinzové nejle, nechutia úplne, ale kultúra a ona mi zamúka. Ďakujem pekne za vstup. Poprosila by som ďalšiu otázku, ale do pol minúty formulácia otázky, dobre? Pol minúty. Ja som sa chcela spýtať vlastne v tejto dobe aj globalizácie, aj... Dobre, počuť vás. Aj vlastne tej migrácie a vlastne každý teritorium je už takým mixom národov a rás a všetkého, ako udržať osciláciu niekde v strede medzi tým, aby tá rasa na jednej strane nebola nejak neprovokovala také tie extrémne akože prejavy a na druhej strane, ak si pomôžem trebárs len v škále názorov, názormi Davida Duka ako v mojom prebúsení, tak akože na druhej strane by nebola prevalcovaná tými menšinami, že ako držať v tejto multikulturálnej taký stret. Andrej, horúci to nejak? Pokiaľ dobre rozumiem otázke, to je také, že ako by dobrý rasisti, hej? Alebo ja neviem, ja som proste tomu tak rozumel, lebo... No, keď zoberiem, že na jednej strane naozaj proste tá rasa niektorá či biela, alebo keď zoberiem americkú spoločnosť, tam je oproti hispánskym migrantom a tak ďalej. Ako to nejak dať dokopy, že... Nahlas musíte, aby počuli. Ak zoberiem treba za neviem americkú, on to vysvetlal David Duke na americkej spoločnosti, biela rasa voči migrantom, u nás treba za akože, alebo Francúzsko proti Severnej Afrike migrantom, u nás je to možno, že oproti tým Rómom, ako vlastne zachovať, aby tá kvázi aj tá biela rasa bola nejakým spôsobom ochrániť, na druhej strane, aby to nebolo také ako rasistické, alebo... To, ale ochraňovať bielú rasu, takže v princípe no, rasistické. Lebo prečo neochraňovať ľudí ako takých? Prečo to by obmedzovať no, na jednu rasu? Podľa vás, ja teda, alebo podľa Davida Duka? Ja hovorím, nie s tými názormi toho autora, len v podstate on to bral, že treba sa... tieto migračné alebo tieto menšinové národy alebo v rámci tej spoločnosti sa treba ich počet narastá iným spôsobom ako tej možno, že majoritnej pôvodne a tak ďalej. A že vlastne to, čo ste vlastne spomínali aj predtým, to také doplácanie, nedoplácanie. Takže ako zaostilovať v tom, niekde v tom strede, nie extrém, ani jeden, ani druhý. Ani tie falošné ľudské práva, ani tá... Podľa mňa to znie... Pán Príš. Vráťme sa na zem. Slovensko. Necháme to nie. Domu to ešte niečo? No. Ja by som chcel pripomenúť niekde, som čítal celkom, myslím, vyjadrenie, ktoré sa mi zdá byť relevantné, že nezáleží na tom, či v priestore Európy budú po 20, 50, 100 rokoch žiť ľudia akejkoľvek farby, ale dôležité je, aby pri akejkoľvek farbe to boli ľudia, ktorí uznávajú hodnoty nejakej liberálnej spoločnosti. Ak to budú bieli odporcovia liberálnej spoločnosti, tak to pre budúcnosť Európy bude rovnako zlé, ako keď to budú daví ľudí, povedzme migrantov zo Severnej Afriky, ktorí si tieto hodnoty neosvoja. A iba krátka súka, tá liberálna spoločnosť je založená na fundamentálnej rovnosti príležitosti všetkých ľudí, bez ohľadu na to, aké majú farbu pleť, aké majú náboženstvo, odkiaľ pochádzajú, proste, akým jazykom hovoria, aké náboženstvo vyznávajú. Proste to treba chápať ako v takýchto kategóriách, podľa mňa.
tiež na doplnenie, že tak ako sú dva typy úzkosti, sú aj dva typy večnosti. Je večnosť rasy a večnosť duše. A sú ľudia, ktorým veľa hovorí práve tá večnosť rasy. No a tú rasu je možné obrániť len nejakými kvótami. To znamená, že sú niektorí politici na Slovensku bývalí, ktorí povzbudzujú ľudí bielých, aby teda mali viacej detí, že to je tá obrana. Potom ale by bolo treba samozrejme dať nejaké kvóty, aby sa tie iné nebiele rasy sa trošku menej rozmnožovali. A zdá sa, že to nie je úplne reálne. Čiže skôr sa mi zdá, že tá večnosť duše, že presne tak ako Ron Kri hovoril, že je vlastne jedno, že ako to tu bude. Jednoducho to je posun, pohyb, ktorý my nenaprojektujeme. Proste on sa hýbe a my sa hýbeme spolu s tým pohybom. Ja by som zareagoval asi iba jednou vetou krátkou, a to je, že by som asi nehľadal nejaké politicky korektné formy rasizmu, pretože to robí väčšina radikálov. Ďakujem. Ďakujem. Takže posledná otázka. Nech sa páči, zakričte nám ju. Dobre, budem kričať. Ja by som sa chcel opýtať, že čo si myslíte, jasné, že ten vývoj v Nemecku a napríklad na Slovensku bol úplne iný, povedzme, že tam prešli úplne iné procesy. Ale čím by mala asi táto spoločnosť naša prejsť, aby sme dostali do takého štádia, ako je to trebárs v Nemecku, že teda prešli tam tú denacifikáciu a tak ďalej, ale že napríklad pred pár týždňami v Drážďanoch, keď takisto tam organizovali neonacistické demonstrácie, takže sa tam postaví sa tam 4-5 krát toľko ľudí proti ním, a nie je to o tom, že sú tam, že teraz sú tam označovaní tzv. Radikálni antifašisti a lavičiari a neviem čo, ale že je tam bežná spoločnosť, že sú tam politici, že sú tam ľudia, teda osobnosti z kultúrneho života, spoločenského života a tak ďalej. No, pre mňa je to ťažké vám na toto odpovedať. Má to určite minimálne dve roviny. Jednak je to tá, že poďme sa kriticky baviť o našich dejinách, aby sme vedeli teda, že na čom stojíme dnes, čo bolo za nami. A tá druhá je vôbec nejaká angažovanosť v spoločnosti. To bude ešte veľmi dlho trvať. Podľa mňa to 20 rokov je nič. Ale asi som vás neuspokojila. Pán Krivi, ste chceli niečo dodať? Ja si myslím, že také je nejaké ako veľké vysvetlenie a potom nejaká malá rada. Tá malá rada spočíva, myslím, v koncepte masarykovskej ako drobnej práce, drobného pôsobenia, a myslím, to veľké vysvetlenie zasa spočíva v tom, že predsa len Nemecko bolo na konci vojny absolútne porazené. Nemecké mesta ako ležali v ruinách a mnohokrát na mnohých miestach americkí vojaci dali zhromaždiť nemecké obyvateľstvo nedaleko koncentračných lágrov a ich povinne voviedlo do tých lágrov, aby sa pozreli na to, čo hitlerovský režim v ich tesnej blízkosti ich z domov napáchal s ich vedomím, väčším alebo menším. Toto všetko predstavuje iné východisko, samozrejme aj s tým, že to bolo potom, sa našlo ako množstvo ľudí, ktorí to pripomínali, že to bolo aj z istého hľadiska mediálne s prepáčením príťažlivé. No a Slovensko na konci vojny patrilo vlastne k víťazným krajinám, a síce Apolka v Bratislave bola rozbombardovaná, ale slovenské mesta ako neležali v troskách, a množstvo pamätníkov o tom svedčia ako knižky, rozhovory s ľuďmi, ktorí si pamätali režim Slovenskej republiky, a mnohokrát to boli, samozrejme, nemohli to byť tí, ktorí neprežili. A vieme, kto najmä ako neprežil. Ale tí, ktorí prežili, tak mnohokrát ako s obdivom rozprávajú o tom,
čo už to bolo povedané, teda o tom slovenskom Švajčiarsku, ako sa oni a ich rodina zmohli, ako sa oni a ich rodina mali dobre. Čiže mám pocit, že toto je ako podhubie, ktoré, alebo dve podhubia, dve štruktúrálne situácie, ktoré všeličo vysvetľujú, ale ako som začal s tou malou radou, tak by som s ňou aj skončil, že priestor na takú tú drobnú prácu, vysvetľovanie, učenie, vyrábanie inteligentných a pekných knižiek a filmov nemôže byť bez významu. Ja chcem na to povedať jeden taký príklad, že keď sme študovali Tretiu ríšu a všetko toto s tým spojené v Jeruzaleme, tak tam sme študovali jeden zaujímavý príklad takého jedného Nemca, volal sa Saliter, myslím, ktorý vypravoval vlaky do koncentračných táborov, ktorý bol zodpovedný priamo za disciplínu a keď sa tam strieľalo, zabíjali sa tam ľudia, tak to proste tak nejako mlčky toleroval. Potom v 46. prebehol súd. Tým, že bol pomerne malá ryba, tak sa mu až tak veľa nestalo. Myslím, že strhli nejakú jednu prčku a jeho to úplne zdrtilo. A tento pán Saliter napísal list, potom už keď teda bolo nové demokratické zriadenie, tak napísal list, kde povedal, že to veľmi zranilo, že mu to sprčku strhli a povedal, že on teda zaprisáhava tých ľudí, že on chce tak, ako doteraz, aj teraz poslušne vykonávať vôľu a žiť v súlade s novým štátnym zriadením. Čo on ten drobný človek bol vlastne úplne integrálny. On s tou vrchnosťou harmonizoval bez ohľadu na to, aká tá vrchnosť bola. A myslím si, že toto je napríklad niečo, čo na Slovensku by stalo za to prekopať myšlienkovo a možno aj inak ešte postoj k vrchnosti. Že by som to mal biblicky povedať, že je pravda, že treba poslúchať vrchnosť, to je to A, ale potom je B, že občas je tá vrchnosť šelma a vtedy sa aj treba zoprieť. A toto ten náš slovenský ľud pospolitý ešte musí pochopiť. Andrej, ty si chcel ešte niečo toto? Mám tak podľa času. Mladý, už posledná otázka. Pol minútky na formuláciu, prosím. Jednotlivé globalizácie a malé národy, najmä slovenský, stojí pred úlohou udržať sa, neasimilovať sa, nestratiť na tomu povedomie. To znamená, že je tu úloha aj patrične vychovovať mládež a iných teda národnom povedomí, aby sa národ udržal, aby nezanikol. Treba hovoriť, že slovenský národ je starší ako český, že tu bol prvina, kedy ešte Česi neboli. Mali tú prvú osobu Libušu, ktorá je vybajená, ktorá je neskutočná a tak ďalej. A i kresťanstvo boli aj Česi po vyše jednom storočí. Potom sú to tie osobnosti, ktoré tu boli kritizované, že to bolo špatné obdobie, ale treba byť zvyknúť na niekedy to dobré, že Ľučanský je symbol slovenskej štátnosti napríklad. Tyslo, že človek, ktorý sa, prezident, ktorý sa neobohacoval na rozdiel od súčasného prezidenta, ktorý je bohačom. Áno, aj sa za ňou hambím. A potom ten Vojtašák, že pochádzal z obyčajného ľudu. A chcem, toto je jedna otázka, teraz otázka druhá je taká, že sú takí ľudia, teda hodnostári, ktorí si prihrávajú na nich polievku. Napríklad existuje salesianský pater Anton Vaník, ktorý môže dosvedčiť, že začiatkom 90. rokov, keď skupina 5 ľudí vyšla z iniciatívou pravoreči biskupa Vojtašáka, tak Tondra ako predseda konferencie sa postavil tvrdo proti a teraz si on prihrieva polievku na Vojtašákovi, čo je nepochopiteľné. Pater Vaník by to vedel dosvedčiť. A druhá vec ešte, Sokol, existuje list, kde Sokol odmieta vrátať sa k Tisovi a k jeho blahorečeniu a k jeho vyzdvihovaniu, že to je dávno minulo, sa treba sa vrátiť do kostolu. Teraz Sokol sám sa hlási k Tisovi, lebo je chce sa pre ľudí viditeľne vidieť, že ľudí sa to páči. Takže to sú taká otázka. Neviem, čo si mám vybrať z tých vašich otázok. Mali by sme sa k niečomu vybrať. Nič nie treba vybrať. No. Vaša poznámka vlastne reprezentuje pre nás ďalší názor v našej pluralitnej spoločnosti, ktorý samozrejme máte legitímne právo ho mať, ale myslím si, že by bolo dobré sa
oboznámiť trošku s faktami a kriticky potom sa pozrieť na to obdobie ešte raz. Ja by som chcela... Áno? Ja to akceptujem, že pluralitný názor, ale ja by som bol zvedavý, či si myslíte, že ja kebyže prejavím svoj názor, počtovo dne 14. marca, teraz v sobotu, na tom Hoďovom námestí, či som takisto akceptovaný ako vy tu. To je otvorená otázka. Nech sa páči, ešte posledné, mladý muž. Posledná poznámka. Čo sa týka petícií, ak by ste mali záujem a chuť, tak na Change.net-e pod názvom takého článku vyšiel Svätý Arizátor Oroduj za nás, to je zase čo sa týka blahoslovenia pána Vojtašáka, už je tam niekoľko stoviek podpisov, tak ak máte chuť, tak tam prispejte svojim podpisom. Ďakujem pekne. Ja by som sa chcela všetkým vám poďakovať za trpezlivosť a pozorné počúvanie, teda aspoň sa mi zdalo, že bolo pozorné. Ďakujem všetkým pánom, pánovi Krivému, pánovi Jaurovi, pánovi Sekejovi a Andrejovi Findorovi, pánovi Findorovi, za to, že prijali moje pozvanie a pohovorili si na tému 14. marca. A prajem vám ešte príjemný večer a ak mám dobré správy, tak by ste mohli ešte počkať, mali by ste príležitosť ochutnať aj košer jedlo, ktorého sponzorom je náš sused Židovská náboženská obec Bratislavská a pohár vínka. Takže nech sa páči a môžeme pokračovať ešte neformálne.